Bam. Bam. Kemusku. Zełusko. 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 Bam. Bam, Zełusko. No chodź. Chodź. Chodź, ukaż sa svojej maminke budúcej. Poď, Zeus. No poď. Povedz, ja som taký krásny. Ja som taký macko krásny. A bam. A bam. A bam. Sestričky ťa bijú. No poď sem, Zeuska. No áno, Mišu. Ale nechaj ho, nech on sa pohrá. Nechaj ho. Zeusko. Poď, Zeusik. Ukážeme maminke. Zej. Áno, Zeusko sa hrá. Ale ty si ale taká malá blcha. Tu Zeusko, poď dole, poď. Zeusik. Taký som krásny, maminka, som krásny. Ukáž papa, povedz. Zeusko, povedz papa, mami. Papa. A ideš písať.